Škorpión, ako sa máš? Vítaj na kanáli a pri tvojom výklade Škorpión. Ideme sa spojiť s tvojimi energiami na tieto dni. Pripomínam ti, že sú to všeobecné výklady, takže ťa poprosím, aby si vzal to, čo s tebou rezonuje, čo platí na tvoju situáciu a to, čo nie, to vypusti. Ideme sa spojiť s týmto krásnym orakulom, aby sme začali tvoj výklad. Nezabudni si tiež pozrieť znamenie mesiaka a ascendent, pretože nám to umožní vidieť niečo viac z toho, čo môže prísť. Čo nám hovorí energia Škorpión? Už hovorí nám o energii očistí a to ťa vedie priamo k ochrane tvojej energie, aby si zvýšil vibrácie spôsobom, ktorý sa ti zdá najvhodnejší, najpohodlnejší a ktorý vieš urobiť. Pretože toto by mohlo byť aj volanie o pozornosť alebo znamenie, či už cítiš, že tvoja energia je ťažká alebo chodíš na miesta, kde sa energia zdá hustá, ty to dokážeš vnímať a dokážeš to cítiť. Je to rada, znamenie, ktoré by si mal vziať do úvahy, pretože mať ťažkú energiu alebo byť v hustom prostredí by nejakým spôsobom mohlo ovplyvniť iné situácie alebo oblasti nášho života, ktoré nechceme samozrejme, aby sa na nás nalepili také druhy energií, ktoré by nám mohli spôsobovať blokády alebo oneskorenia. Ale nejakým spôsobom ťa upozorňujú na spôsob, ako to všetko vyčistiť prostredníctvom tejto očisty, čo môže byť na 1000 spôsobov nejakou metódou, ktorú poznáš, alebo môžeš tiež použiť meditácie, alebo byť v kontakte s prírodou, alebo začať tiež robiť očistu vzhľadom na prostredie, ak to dokážeš urobiť. Uvidíme, čo nám povedia teraz víly. Toto sú vždy výklady pre kolektív. Už vieš, že ak chceš mať osobný výklad so mnou, môžeš to urobiť a skontaktuješ sa so mnou prostredníctvom webovej stránky. Vždy vidíš tú adresu vo videu a máš komentár pripnutý pri svojom znamení, aby ťa mohol zaviesť priamo na stránku. Uvidíme, čo nám dajú vidieť víly. Práve táto karta je varovaním pred tým, že si môžeš lepšie vyberať miesto, prostredie ľudí a tiež smery, ktorými sa uberáš. Môžeš si vyberať lepšie, o tom nie je pochyb. Ty máš v tejto chvíli schopnosť vidieť za to, čo je viditeľné však, takže si môžeš vybrať lepšie a vzdialiť sa práve od tej situácie alebo tej osoby, aby si v tej diaľke skutočne rozlíšil, čo to je. Vzdialenie sa alebo vykonanie tejto očisty urobí rozdiel. Nie? Musíš sa priblížiť k tomu, čo je pre teba pravdivejšie a k tomu, čo je najrelevantnejšie, teda k tomu, čo s tebou najviac rezonuje. Nie? Odísť nielen z prostredia, ale aj od ľudí, o ktorých môžeš tušiť, že ti klamú alebo že nepostupujú úplne správne v súlade s tvojimi hodnotami alebo tvojimi úmyslami. Tam máš kartu, ktorá nám hovorí, že vďaka tomu si možno nenašiel riešenie. Teda evidentne kvôli tejto situácii si nenašiel skutočnú víziu alebo odpoveď, ktorú si potreboval vzhľadom na nejaký problém. Tam ti hovoria, že áno, vďaka tejto zmene, ktorú urobíš, budeš môcť nájsť nielen pravdu, ale aj nové uhly pohľadu na situáciu, pretože neexistujú interferencie rušivej energie, neexistujú interferencie ľudí, ktorí nehovoria pravdu. Tiež si všimneš, že blokáda, ktorú si zažíval, vnímal tvárou v tvár situácii, tiež zmizne, pretože skutočne tvoj spôsob myslenia sa mení a mení sa aj perspektíva a mení sa to, čo ťa obklopuje v tejto záležitosti. Takže dáva zmysel aj to, že všetko to, čo si cítil ako zastavené, sa určite začne hýbať, o tom nie je pochyb. Potom máš nádhernú kartu, ktorú je karta 7 palíc, ktorá nám hovorí, že vďaka tomu vyriešení tejto nepríjemnosti môžeš nielen objaviť pravdu, ale udržať túto pravdu a toto odhodlanie a brániť to, čomu veríš. Uvidíme, čo nám ešte povedia karty. Už tam je koleso šťastia, čo je veľmi priaznivá karta. Karta blázon, sú tu nové začiatky, sú tu veci, ktoré sa menia však a menia cyklus, menia kontext. Nie len, že sa meníš ty, ale mení sa celá tvoja realita. A tam ti dajú ako ten počiatočný impuls, aby si sa mohol ukázať ako originálny alebo sledovať nejaký druh sna alebo sa otvoriť tomu, čo by mohol byť nejaký začiatok, ktorý ťa vedie k tomu, čo by mohla byť veľká, ako ti hovorím, veľká odmena. Spojí ťa to s veľkou odmenou. Predstav si, že koleso šťastia súvisí s objavuje sa, pretože ty príjmaš odhodlanie, prechádzaš k činu a rozhoduješ sa tvárou v tvár všetkému tomuto však. Takže sa zbavuješ nepohodlných a rušivých detailov, zbavuješ sa blokád, zbavuješ sa ľudí, ktorí nepridávajú. Tvoja energia sa mení, čistí sa a všetko sa otáča v tvoj prospech a tam si možno všimnúť šťastie, to, čo sa objavuje, ten moment šťastia, ktorý sa objavuje, moment realizácie a ty začínaš kráčať v tom, čo sa nazýva dobrá séria. Takže je to moment,
kedy sa zmeny skutočne stávajú badateľnými z miesta, ktoré je pre teba veľmi vhodné, pretože by to mohlo prinášať tak ľudí, ako aj situácie, ktoré potrebuješ, ktoré sa prispôsobujú sa pre veľmi priaznivú realitu. Ako to, čo by mohli byť aj všetky tie okolnosti, ktoré si potreboval, aby sa pohli a nedokázali to, pretože skutočne všetko sa zrýchľuje a vyvíja smerom k zmene, aby si využil príležitosť. Takže sa obnovuje tvoj život v mnohých aspektoch. V prvom rade z tohto osobného aspektu, čo je nádherná karta. Blázon nám hovorí o tom, že sa začíname ukazovať presne také, aký sme v našej pravde, pričom sme čo najviac originálni, že existuje nekonečný potenciál, aby si mohol využiť a predovšetkým sa tiež cítiť v tejto chvíli chránený samozrejme, pretože kvôli niečomu sa čistíš. Takže toto spôsobuje, že sa spájaš s hlbokým zmyslom svojich záujmov alebo sledovaním svojich snov a predstavuje to bytosť potenciálu. V jej slobodnom stave, bez vonkajších podmienení, bez vnútorných podmienení, ktorá sa ukáže úplne jedinečná a ktorá sa vyvinie v niečo. Takže toto je moment, kedy ti život skutočne dáva veľkú kompenzáciu a niečo začína naberať tvár. To je to, keď máme koleso šťastia. Takže čokoľvek, čo teraz začneš podnikať, bude určite veľmi prospešné v blízkej budúcnosti. Pretože ja to, čo cítim, je, že tu sa ohlasuje, že sa blíži životná etapa, tá životná etapa, ktorá ti hovorí, nuž, musíš vstúpiť s úplnou dôverou, pretože nielen ty budeš mať ten pocit energetickej ľahkosti, ale všetko bude veľmi spontánne, pretože ty sama budeš cítiť, že nepodstupuješ žiadny druh rizika vzhľadom na toto všetko. Odišiel si zo situácie, kde mohli byť ľudia, ktorí ti chceli ublížiť alebo ti doslova spôsobiť škodu. Takže je to moment, ktorý ti život predstavuje, aby si mal možnosť ísť na to miesto alebo zmeniť ten smer, o ktorom si vedel alebo tušil, že ho musíš urobiť, pretože si odtiaľ musel odísť. Takže tu ťa dôvera odmeňuje, pretože si tiež cítil, že je správny moment na prežitie toho veľkého dobrodružstva. Takže tam sa stretávaš s túžbou, ktorá sa materializuje, pretože karta 9 pohárov je nádherná karta, hovorí nám o veľkej emocionálnej hojnosti. Hovorí nám o tom, čo by mohlo byť vyvrcholením situácie, ktorá ťa držala zaseknutého, o tom niet pochyb. A 9 pohárov ťa spája s momentom veľkej emocionálnej nádhery, veľkého šťastia alebo pokoja, harmonie, pretože si skutočne istý alebo istá, že teraz dobiješ dôležité veci. A tiež to môže prísť ruka v ruke so situáciou, ktorá prinesie osobu, samozrejme však, ale 9 pohárov nás spája s emóciou. Nie tak so situáciou, je to o tom pocite blahobytu, kde je všetko skutočne v harmonii, kde sa určite spájame s tou situáciou blahobytu, kde skutočne vidíme, že vďaka tomuto všetkému realizujeme svoje túžby. A predovšetkým sme tiež pripravení na to, čo by mohlo byť otvorenie sa spojeniu tiež. Pretože 9 pohárov nás varuje, že by si mohol dokonca liečiť nejaký druh rany alebo nejaký druh nedostatku alebo nejaký druh strachu, ktorý si nedokázal vyriešiť, pretože je tu blázon. Takže už neexistujú strachy, práve naopak nadobúdaš vedomie, že skutočne máš potrebu pustiť sa do akcie bez toho, aby si mal schválenie alebo bez toho, aby si mal strach, vonkajšie schválenie alebo vlastné schválenie. Takže je to moment, kedy už nie si na to, aby si čakal, ale skutočne si na to, aby si konal. A keďže sa cítiš v úplnej plnosti, všetko absolútne, čo teraz začneš robiť, ti dá štruktúru, dá ti istotu, prinesie ti to, čo by mohli byť tiež situácie, ktoré ťa spájajú s tým, čo by mohli byť emócie, hlboké emócie, ktoré ťa uspokoja a nesklamú ťa. Pretože určite to, čo zanechávaš, je tiež situácia emocionálneho sklamania však, pretože boli v tej záležitosti, ktorú meníš smer, zapojení ľudia, ktorí ťa určite sklamali. Takže to ohlasuje, že sa tvoje túžby stávajú skutočnosťou, predovšetkým radosti, ktoré s tým prichádzajú a uspokojenia, ktoré prinášajú pokoj a pocit, že sa všetko začína dávať do poriadku. Však vzťahy, ktoré si sa rozhodol mať, sú tie, v ktorých sa v tejto chvíli cítiš pohodlne, cítiš sa ocenený, milovaný, rešpektovaný. Zabávaš sa tým, oslavuješ to, pretože navyše, ako ti hovorím, sprevádza ťa arkana blázon a začínaš si užívať. Teda pozeráš sa za obmedzenú realitu, o tom nie je pochyb. A je veľmi dôležité tiež pochopiť, že je to príliš priaznivá situácia, ktorá sa ti predstavuje, ktorá ťa môže zaskočiť a
Vyberáš si tiež šťastie, ktoré ťa doplní inou osobou, o tom nepochybujem. Takže je to šťastná etapa, áno, a je to šťastná etapa, po ktorej už dlho túžiš. Myslím si, že sa cítiš v momente šťastia, pretože je tu koleso šťastia, pretože teraz dosahuješ to, čo ťa naplní hrdosťou v tej blízkej budúcnosti a začne ti to dávať možnosť otvárať dvere, žiť normálny život bez väčších komplikácií. Teda je to moment, kedy si tiež ako keby dávaš veci dobre, ale dobre do poriadku vo svojom živote. Páči sa mi to, pretože nám tiež hovorí o ekonomike, hovorí nám o tom, čo by mohla byť situácia, ako ti hovorím, ktorá prichádza ruka v ruke s osobou. Ale keďže je tu koleso šťastia, všetko, čo pre teba príde, je viac než priaznivé. Netreba ustupovať a treba brániť to, o čom si myslíš, že je správne. Preto máš 7 palíc. Virgilio nám necháva dôrazný odkaz. Neustupuj vo svojom rozhodnutí, neustupuj vo svojej zmene o tom, čo by mohlo byť tiež tá možnosť, však, ktorú berieš do úvahy, že máš, alebo prístup, pretože Virgilio nás spája s tým, čo by mohla byť táto situácia, ktorú ti tak ťažko opúšťať. Pretože najprv si musíš byť viac než istý alebo istá, že to, čo robíš, je pre teba skutočne vhodné. A myslím si, že aj ona ti pomáha chrániť si srdce pred situáciami, ktoré ti môžu spôsobovať bolesť. Nemýliš sa. Žiada ťa, aby si odišiel pokojne, že ona ťa bude viesť a chrániť. A premýšľaj o všetkom iným spôsobom však, pretože to je to, čo som ti hovorila aj pri karte obesenec. Premýšľať z iného uhla pohľadu. Áno, že aj keď to musíš brániť, práve to ťa stavia na privilegované miesto. Nerob si starosti s tým, čo si myslia iní ľudia. Dôveruj svojim činom, ktoré dopadnú dobre, samozrejme veľmi priaznivo. A predovšetkým tiež hovoriť pravdu však, pretože ak ti je nepríjemná situácia, v ktorej vidíš, že je faloš, máš plné právo povedať o tom pravdu však. Okrem toho, toto všetko potvrdí tvoje myšlienky, tvoje názory a predovšetkým aj tvoju intuíciu. Žiada sa od teba tiež byť si úplne istý predtým, ako toto urobíš, stať nohami pevne na zemi a mať istotu v celej tejto záležitosti. A urobíš to a dosiahneš to, kam smeruješ, čo je k splneniu veľkého sna, ale aj k zmene reality a šťastiu. Takže poďme sa spojiť s touto energiou. Všetky požehnania pre teba dnes a vždy.